Toto je Juraj. Juraj má strašne veľa otázok. Väčšinou na nich hľadá odpovede vo vyhľadávačoch. Bohužiaľ, prehľadávanie obrovského množstva výsledkov mu zaberá toľko času, až ho to omrzí. Vyhľadávače nie sú zlé, ale Juraj chce niečo lepšie. Sem tam zavíta aj na špecializované internetové fóra. Ak sa tam chce niečo opýtať, musí sa najprv zaregistrovať. Navyše fór je veľa a Juraj zvykne zabudnúť, aké prihlasovacie meno a heslo na danom fóre použil. Toho dokáže odradiť. Aj vyhľadávače a fóra môžu byť dobrým zdrojom informácií, ale môže existovať niečo jednoduchšie. Pozrime sa na to takto. Na internete je mnoho ľudí. Fero vie všetko o autách, Michal je počítačový expert, Marienka je psychologička, Peter učí geografiu, Robo študuje politológiu a Vlado je inštruktorom sebaobrany. My všetci niečo vieme. My vieme SK nám dáva priestor, aby sme sa stretli a navzájom si pomohli vo veciach, ktoré sú niekomu cudzie, inému bližšie. Preto odstráňme bariéry hľadania a zdĺhavých registrácií. Prejdime k jednoduchosti a začneme sa priamo pýtať. Na My vieme SK sa 2 klikmi môžeš prihlásiť cez Facebook a ak sa ti ani to nechce, jednoducho položíš otázku ako anonym. Tí z vás, ktorí ostatným pomôžu, najviac majú šancu vyhrať HD kameru a prvý vyhráva nový iPod Touch. 9. septembra sa to celé začne. Ak si praješ, aby sme ťa na spustenie tohto projektu upozornili mailom, tak ho zadaj do tohto políčka. myvieme.sk